Čaute ľudkovia, dneska budeme natáčať nové video so Šimonom. Že Šimon? Jo. Bude to La Masia. Zajtra možno vyjde La Masia, že? Jo. A tá bude taká premakaná. Čo? Kde to, Šimon? Už natáčaš? Áno. Dobre, to je dobre. Zajo. O. Ľudia, keď ste videli ten short, čo vyšiel, ten, že má nový bicykel, dementer. Lebo ešte tam niečo predtým, ale to si nepamätáme, lebo cvičili sme to skoro 20 minút, že? 20 minút sme to cvičili, lebo Šimonovi to neišlo nejak do hlavy, aj mne. No. Čo som mal hovoriť? Jo. Koľko ľudia, podľa vás, píšte do komentárov, keď ste youtuberi, koľko vám trvalo urobiť najdlhšie video? Nám skoro deň raz. Je na La Masia, že? Jo. Nie, ešte na Filipe je na 5-6, že jo? Je na La Masia, nie lebo to La Masia, proste to bol nejaký krátky taký film, to by mal trvať, že 10-15 minút, ale my sme ho robili jak na gori. Celý deň skoro. Ale, a že... My sme ho robili do večera, od rána, od 7 ráno do večera. A potom aj... 23, 51 No, 2051. Potom sme to dotočili, lebo tam už bola aj tma. Podľa mňa my sme to 2351 ani nedotočili. My sme to na druhý deň dotáčali až od 7 rána do 10 rána. Potom sme to už konečne dotočili a povedali by sme, že je svatý pokoj. Že jo. Lebo to bolo ultra premakané. Veľa akcie. Natáčali sme to tak jeden deň, to je jasné. Potom sme tam dávali aj nejaké vlastné pesničky, čo sme my spievali, že? Jo. To sa tak ťažko zapamätalo, že nám to vôbec nešlo do hlavy, tie pesničky. Napríklad jedna z nich bola aj ten dementer, že Šimon? Ale to nebolo také isté, ale to sme proste išli do nejakej, ja neviem. Sme išli proste na bicykli, nejaký flexoval typek. Môžeš túto ukázať ľuďom robiť? This is a Zaruby. This is... Áno. This is a Biňovce družstvo. A ideme tam dole sa pozrieť, že? Šimon, ty kam ideš? Ľudia, píšte do komentárov, či ste ešte ďalšie takéto krátke filmy, ľudia, že jo. A zase sa vás niekedy obetujeme a budeme to zase točiť jeden deň, že? Že Šimon? Jo. A sa obetujeme aj jeden deň točenia, buď dáme. Ideme sa poziť. Na takéto krásnej dedine. Na Trstine je najhoršia dedina na svete. Najhoršia? No. Lebo tam je škola plno hnutného odpadu a jarky. Ľudia, neznášajte Trstín. Fakt je to hnut. Jarky sú tam a tie jarky sú totálne zašpinené. Podľa mňa Bínovská prehrada je čistejšia ako jarky. Aj normálne, že poplávali normálne, že lejsky. Áno, lejsky. Really, lejsky tam A práve. jedni boli plné, chápeš? No. To sú tam našli. Kačite, to normálne. Natočili sa ešte náš najstarší kanál. Ktorý sa volal Filipe 888. Ale nie Filipe 888, sa volal, že... Nie, že Šimonos Filipos 377. Šimonos Filipos 377, áno, Šimonos Filipos 377. To bolo jedno z najstarších kanálov. Ulica. To je tak pekné ihrisko. To tu nejaký proste random typ si postavali. Nebudeme menovať ktorý. Random. Pozor. Ľudia, dobre si už zabicyklovali.
A proste urobíme, ľudia, píšte do komentárov, či máme urobiť film o mafiánoch. Mafiánsky. Taký... Mafia. Ľudia, na to Šimonos Filipos sme natáčali pre Skováčko, hej, toho starého domu. Pamätáš si, ne? No, ale on bol iba zbúraný. A ľudia, čo sme na Šimonos Filipos kanále robili? Totálne kraviny. A to sme natáčali tak 2019. No. A vtedy umrel známy rapper z Newsborov. A to sme... A 2021 nám ho vymazali, že? 2020, ne? Aha, 20. Rok nám vydržal, rok. Wow, vymazali iba kvôli tomu, že tam máme nejaký nevhodný obsah pre deti. Nadávali sme tam. Hoci ako. Napríklad, že začali natáčať do kúry. No, pardon, tak nejak. Ale teď sme to proste nerozumeli tomu, že? Pivo. A my sme tam pili ešte, proste našli sme tam pivo. Ľudia, nebudeme toho, ale tam nepoďme. Tam divné veci. Poďme. Poďme, Šimon. A tam? Chodí sa voziť. A prečo tam nechceli? Sam nechce voziť. Poďme sa voziť Ideme sa voziť pre nášho parádneho týpka. Volá sa Robo. Áno. Jaké má priezvisko? Neviem, ale to radšej nebudeme rozoberať. No, ja si idem. Proste to je Robo. Je dobrý a to je to. A má kozy, že? To zabrzdí. Idem. Ja, tu sú ovci a pre vás to otvoríme, že? 3, 2, mám to otvoriť? Je to pre tvoje zdravie. Poďal Šimon to otvoriť, lebo on je tu najlepší z kanálu. Hej, otvor to ty. Prečo? Nemám alergiu na včely. Ty kokos, ona útočí. Ľudia, toto sme robili aj na starom kanále a tie včely nás dopichali skoro, že? Jo. Ideme? Fakt, ja sa to bojím, ľudia. Čo, Ronaldo? Kde je Ronaldo? Ľudia, toto je Biňovský Ronaldo. Ale hej, Filip, Ty otvoríme to. kokos, ona je fakt agresívna tá osa. Áno, hlavne, že to... Filip, skúsime to. Filip, otvor to a hneď dotekaj. Počkaj, keď to bude to... Ľudia, toto je len pre naše zdravie a robíme to len pre vás. Jo. Takže si u nás náhodne odber. Fakt, otvoríme to. Hej, spravíme to pre ľudí. Ľudia, ideme to otvoriť. Hej, Filip, otvor to a Filip. Teraz si to mal otvoriť. Vidíte ma? Ne, tak to nie, radšej tak to nie. Ty kokos, ona mi skôr na hlavu dala tá osa. A podľa mňa fakt tam majú hniezdo, lebo to nie je normálne, že tam letia osy. Čau, oska, boska, skibidi, koska. Nechal, tak to otvor, teraz. Si to mal... Počkaj. Šimon, keď tam bude hniezdo, tak ho znič a zdrháme. Ja to otvorím a zdrháme. Kok. Ty povo, ty koky! Hniezdo tam je? Ja neviem, ale odtiaľ vyletela to takto včiel. Ty včela. Ty kokos! Pane, či to ťa to videla, 3 malé hniezda. Osy, nebuďte. Ideme to zatvoriť, ale Ne, nezatváraj to. zatvor. Hej, ty to teraz. Hej, nedáme im jedno hniezdo dole? Dajme. Hej, ale ty teraz. A ja to zatvorím. Ok. Ale nejakú dlhú palicu proste vybereš. Kurník, šopa. My tu robíme všetko pre vás. Nechceš toto?
Ľudia, to nebudeme radšej točiť, tak čaute.